In the world. It's beautiful, people are very friendly, very nice, and the countryside is like in heaven. That's it. Spal jsem týdně asi, bych nepřáněl, tak těch 10 hodin za ten týden. Která je trošku dneska, učitelkyně, která se pro mě přijela v platu, takže jsem se tam na to musel prostě vykašlat najednou. Ale nevím, neříkám, že tam ještě nepojedu. Zatím to nevím určitě. Myslím si, že ty firmy, které existují v Londýně, tak jsou to jedni velcí zloději, to je jasné. Přijel jsem tam první den a vlastně nastěhovali mě na barák, který byl fakt špatný, lidi tam byli na baráku, nepracovali tam, kašlali prostě na to, seděli doma u internetu, u počítače. Bylo tam špina, smrad, prostě nevím, dát názor, že ponožky tam jezdili na zemi špinavé, jo. No, tak jsem šel nakonec bydlet k tomu kamarádovi a tam... Nevím, byli jsme třeba v indické restauraci s Mirkou, ještě s kamarádem, s kamoškou. Neviděli jsme vůbec, co si tam máme dávat, no a on přišel, poradil nám a říkal nakonec, že nám on vybere, že nám jako vybrali, že ponesli nám 4 jídla, každé jiné. Tak jsme z toho každý zkusili perfektně, jako fakt poradit prostě ve všem. Nebo já nevím, paspa, s jízdenkama poradit. Prostě co člověk potřebuje tady, tak fakt poradit. Co se mi strašně líbí, že oni mají na každém rohu kamery. Já jsem to viděl, protože jsem byl na Camden Townu, která je nejhorší vlastně ulice na profeťáky, protože tam jako se to prodává ve velkém Vánoc.
tam tu ulici projít, tak jako to minimálně pět fakt jako vám to nabídne. Což mi to nabízeli skoro každý den, tak asi. Ale většinou je hned chytlí. Protože tam mají všude kamery na každém rohu, to se vlastně fakt, když to řeknu moje na rovinu, tak se ani člověk vychcat nemůže. Tak stalo se mi třeba to, že jsem měl v noci z práce s jednou paní, byla to černoška, jeli jsme ve dvě ráno a prostě tam nastoupil frajer, který byl svetovaný, tam držel dveře, protože řidič chtěl vidět jízdenku, tak on vyjazoval ten řidič. Jenomže řidič neotevřel dveře, protože měl z něho strach, no, tak šla za ním ta paní, řekla mu, že prostě, ať přestane, že nemáme čas, no, tak on to nepochopil, že tak vystřelil a dali facku. No, co jsem vstal, tak jsem šel k ním, že jako tu paní jsem ho obdělal od něho, jeho jsem odvzduchl poprvé, bylo to v pohodě, odvzduchl jsem ho po druhé, no a řidič naštěstí stačil zavřít dveře, no a asi tak 50 cm jsem měl přichat už. To je fakt pravda. Policajt ti nevolal, protože by se nebyl nakonec já vlastně na tom nejhůř, protože já jsem mu dal ránu a to vlastně podle jejich zákona já nesmím. Takže vlastně já jsem byl na to, já jsem udělal vlastně větší přestupek než on. Takže on kdyby mě bodl, tak v tom mám jiné, že já jsem mu dal ránu. Pokud má člověk dvě práce, tak si ty peníze nějaké ušetří, ale myslím si jako, že za to ten život tam nestojí. Je to tam hezké, ale nedá se tam vydržet na furt. Mentalita je nejlepší tady v Londýně, jako zatím jsem nikde žádnou takovou pěknou neviděl. Chovají se tady strašně dobře, hezky, poradí, nevím, fakt jako lásky plní lidi, si to tak řeknu normálně. Neříkám, že všichni, jako proto jsou svatý lidi, že? Někteří se chovají jako hovada, jasné, ale většinou, co jsem se jako bavil s těma lidma tady, tak byli fakt hodní. Nemůžu si stěžovat. A nemůžu si stěžovat jako zatím žádné jiné zemi. Všude byly lepší jako než u nás. Třeba přítelkyni jsem už tady ztratila, šla jenom o ulici vlastně dál. Hned tam nějaká paní půjčila libru na telefonu, když ona měla peníze, ale nevěděla, jak to dělá. Jako fakt jsou tady strašně hodní lidi. Nebo dám příklad, já nevím, fotili jsme se na křižovatce a u nás to udělat, tak mi přejede auto a udělám to tady a lidi se zastaví a ještě se nám zasmějou, ještě řeknou, že máme počkat jako 10 minut, že to je jedno. No a teďka co mám v plánu? Tak budu z mojí doma a pak určitě někam pojedu. Mám v plánu Ameriku. Ráda bych se s vámi rozloučila. Na závěr vás poprosím, abyste uvedli sedačky a stolečky do původní svislé polohy. Ještě jednou vám tedy děkuji, že jste využili našich služeb. Loučím se s vámi. Na shledanou. I really come to London, being for work, and I work at the London Eye. But London is a very expensive city. It's very costly. You have to have a tall pocket to be in London City. But anyway, it's a beautiful city, and the get around is easy, and the transportation is okay as well. That's all I have to say about London for today. Thank you. It's nice London because you can go for the streets and nobody tell you nothing, and it's more freedom than in Spain. In Spain, all the people are watching you and looking you bad and everything, you know. Good. I like London. Very nice London. I think that London is a good country, because the people are very friendly and don't think about your clothes and your face. Yeah, I'm an artist. I do acting, filming, acting, filming, sewing, designer, dancer, I do many things, yeah. So I think it's like everywhere, yeah. Everywhere it's got the good side and the bad side. Up to you to be on the good one or on the bad one.
Happiness comes from inside you. It's the way you look at the world. You know, happiness has nothing to do with what's going on outside you. It always comes from inside you. You're either a happy person because you have hope, and or you're sad because you're in a desperate situation. Crazy, crazy, crazy for the beautiful, for the good things. For crazy, crazy, crazy for the bad things. You cannot drink in the street, first. England doesn't have beautiful beaches like Italy, like France, like Spain. And English girls don't like foreigners much. London is a good place to make money of nothing. You can make money out of air. London is a multicultural community. You can find any person from any culture. You can make lots of friends. I'm from Iran, and I made loads of non-English friends here in London. I come from Hello, my name is Edward. I came here as a missionary student in London. I'm settled in London, but one thing I know about London is that it's a kind of a people who depend much more on science and technology rather than depending on God. And I think I see a situation whereby there is going to be a big bang of a crisis, I see, because there is now things like religious dissenting. People don't believe in God, they don't have respect for God. There's things like homosexuality, which is not good. That's not good. Things like lesbianism, these things are bad, they are wrong. It is a sin against God. It is a sin, and the wages of sin is death. But the gift of God is eternal life, and it's just a pity that people here, they are living losers. They have money, they have wealth, but they die tomorrow. And you see them dying, and they don't know that they are dying, yet they are dying. And of course, there's stress about work, there's stress all about these things, there's the side of it is expensive place. But anyway, what does it profit a man to gain the whole world and then loses his life? That's why. Thank you. Yeah. Bye. Keep coming back in all my dreams.
Chcel by som vám porozprávať moju story, môj príbeh. Takže prišiel som tu do Londýna zhruba pred dvoma rokmi. Necelými dvoma rokmi. Prišiel som tu s cieľom zarobiť si peniaze na zbytok svojho života. Potrebujem peniaze. A inde by som si tie peniaze nezarobil takto ako tu na. Kebyže som aj výplatu mohol dostávať, tak bolo veľmi ťažké si zohnať prácu, lebo som nemal national insurance number a to mi nedajú bez práce a prácu mi nedajú bez toho čísla. A takisto som nemal ďalšie karty. Takže z toho dôvodu sa stalo to, že som 3 mesiace spal v parku až do tej doby, než som neurobil zlom, že som si vlastne otvoril bankový účet a bol som schopný dostať peniaze. Áno, áno, mal som 2 pasy, pretože mám 2 národnosti, Česku a Slovensku, a vlastne 2 občianstva, České a Slovenské. Takže už som mal prácu, už som mal aj účet, už som mal aj prvé peniaze a už som aj býval. A to bol vlastne ten prvý krok. Fyzicky namáhavý, že jsem unavený a někrát se mi stane, že když cestuju, tak prostě prskím ze stávku a že jedu úplně někam dál. Veď jsem silný, mladý, šikovný chalán, který nemá děti ani rodinu, takže může pracovat o 106 a treba využít čas tak, vlastně praktickým způsobem. Mezi tím se stalo to, že jsem se snažil ještě něco většího podniknout, s určitými ľuďmi, ktorí to nakoniec zneužili. A pod zámienkou toho, že mi vlastne pomôžu k niečomu väčšiemu, tak vlastne ma len ukradli o pár stovek až 1000 libier, menovite Dušane, zdravím te. Ty zmrdéren. Díky tobie som vlastne teď chudší o 3000 libier, co som mohol použiť úplne iným spôsobom. Takže když tě uvidím, tak dostaneš pořádně na držku a neodejdeš ode mě jako bez zranění. Takže vlastně o všechny úspory jsem přišel. Teďka momentálně jsem zadlužený v banky. Pokud budu něco podnikat nebo dělat, tak to budu dělat jenom sám a nevezmu vlastně k tomu nikoho jiného. Protože když si to poseru, tak si to poseru sám a nemusím se bát, kdo mě ukradne okolik peněz. Ty peníze potom použiju na to, na co považuji za důležitý, to znamená, že proměním je na duchovní hodnotu. Díky mým dobrým kamarátům jsem získal nějaké kontakty na osoby, které mi umějí pomoct, co se týče duchovní oblasti. Je to len o tom, že tu napríjmame ako na sebe rôzne masky, ale tie masky to nie je naše ja. Naše ja je úplne iné o týchto masiech. A za oponou sme všetci najlepší kamaráti. Chtěl bych ako úprimne pomáhať ľuďom, kteří chtějí pomoc a kteří pomoc potrebujú. Jako přijímám sám sebe jako osobu, která může pro sebe a pro druhý toho strašně moc udělat. Jenom teďka cítím, že ještě to vezme nějaký ten den nebo týden. Ještě pořád mě něco brzdí, nevím přesně, co to je. Že se nemůžu naplno rozjet, ale jako život byl ke mně strašně tvrdý, ale já jsem se rozhodl, že já budu ještě tvrdší.
Šťastie hľadáme preto, pretože je pre nás prirodzené. Keby prirodzené nebolo, tak ho nehľadáme. A ak my nájdeme svoju prirodzenosť a budeme si spraviť prirodzene, tak budeme mať samozrejme šťastie, lebo to je súčasťou našej povahy. Človek proste nemôže proste do sebe nechať jenom kopať a nadávať a plývať na sebe a myslieť si, že všechno je OK. Človek si musí proste postaviť a ísť za svým cílem a nesmí sa ohlížet. No, ako musí vidieť všechno okolo sebe, ale nesmí proste se nechať jenom tak zbytečne zastaviť, anebo proste nechať se zmást. Človek musí mít jasný cíl před sebou, vědět, kam jde a vědět, proč to dělá a vědět, co tím vlastně člověk získá. Celý tento svět je jedno divadlo a hrajeme tu různé role. Někdo je učitel, někdo je matka, někdo je nepriateľ, ale za javiskom, za pódium, sme všetci dobrí kamaráti. Nešťastie by nemohlo existovať, ak by neexistovalo šťastie, lebo na základe čoho by to nešťastie bolo odvodené, rozumieš? Alebo tma nemôže existovať, ak by nebolo svetlo. Pretože tma je len nedostatok svetla, rozumieš? Tma sama o sebe neexistuje. Takže existuje v skutočnosti len svetlo, alebo priestor, kde nie je svetlo. Ale tma sama o sebe nemá ako oddelenú alebo vlastnú existenciu. Je len svetlo, alebo nedostatok svetla. Takisto je len šťastie, alebo nedostatok šťastia. A pokiaľ je nedostatok šťastia, my to voláme nešťastie. Ale nešťastie samo o sebe neexistuje. Existuje len nedostatok šťastia. Keď to funguje tak, že musíš mať strašne vysoké ciele a ak sa ti splní len polovica z nich, tak tvoj život bol úspešný. Chcem byť šťastný, pretože to je moja povaha. Chcem byť šťastný. Psychicky sa na tom hodne dobře. A samozrejme, že sú ľudia, ktorí sa na tom hodne líbí ako ja. Ale když to pro nás nespomíná, tak by som řekl, že sa na tom hodí dobře psychicky. Určitě by som chcel ísť ešte do Tibetu, Himaláje, India, potom k Mrtvé more, Švajčiarsko a Havaj. To sú miesta, ktoré určite ešte navštívim. A na Havaj tam si chcem ísť len oddychnúť, zrelaxovať, k Mrtvému moru sa vyliečiť. No a ešte do Japonska určite pôjdem, tam by som si chcel nakúpiť techniku. Otče! No, si oddá. Kafíčko! Ďakujem. A ešte čtvrníčko. Škoda filmu. Co si myslíte, otče, o světě a o Londýně teďka? Co si myslím? Jaký je? Já už jsem takový starousedlík. Tak dlouho, tak jsem se žil s Londýnem. Tak už mě to ani nepřípadne, víš? Já už sám koncentračním táboře. Víš, jsem měl takovou okamžik, když jsem se rozloučil s životem, tak pro mě to zvlášť jako dar. Každý den opravdu boží dar. Jo. Ještě nás pán mu nechtěl.
keď má niekto nejaký problém, operka vyhodená z rodiny, niekto stratil prácu, ubytovanie, vie, že sa môže na nás vždy obrátiť a robíme všetko preto, aby sme mu pomohli. Tak mu to všechno povieš. Otče. Ako otec už žije viac v minulosti ako v prítomnosti, takže jemu je ťažko rozprávať o súčasnosti. On príde tu na ráno, odíde stade to večer, že prakticky žije pre Veľahrad. Ale sme radi, že ho tu máme. Nikdy sa nevráti, pohádka brání. Pro uprchlíky tehdy v 45. v noci to bylo zvlášť důležité. Víš, neměli jinou možnost. Tak fara byla taková jediná oáza, kde se mohli scházet, poradit, dostat informace. Dnes už toho není tolik zapotřebí. Že funkcia Veľahradu sa už trošičku zmenila. Že kedy si to bolo vlastne také jediné miesto, kde sa mohli Češi a Slováci stretnúť. A teraz už existujú mnohé kluby, krčmy, reštaurácie, organizácie. Ale už nás tu je oveľa viac. Dúfam, že je to všechno pravda. Ja taký, otče. Ja taký. Tak to má život dál, nezastaví kvůli nám. Takže, ak by som mala porovnať medzi Slovenskom a Anglickom, tak dá sa povedať, že v Londýne, keď som tu toho zatiaľ až tak veľa nezažila, je tu obrovitanská tolerancia. To znamená, že človek môže ísť po ulici Londýna akokoľvek, môže mať oblečené čokoľvek, môže si spievať, môže tancovať, môže proste robiť čokoľvek a bude tolerovaný, že nik sa ho nespýta, že prečo to robí, na čo to robí a tak ďalej. Kdežto na Slovensku, v akomkoľvek meste, či už maličkom alebo v hlavnom meste, tak tam je človek ako keby stále pod nejakým takým dozorom, dohľadom, že a čo si taký pomyslia, hen taký pomyslia, alebo keď akokoľvek sa trošku len vyníma z nejakého davu, tak okamžite je už napadaný nejakými otázkami, že proste za akým účelom to robí, prečo a tak ďalej. Hi, it's my bitch. I'm only joking, I'm only joking. No, we're from London and it's very cold over here and it's good, very good city. Loads of clubs, loads of women. This is just one of them. Other than it's cold, it's not because I'm spoiling her, you know. It's her birthday. Yeah, today, yesterday, day before. But tomorrow is her birthday, so I'm gonna spoil it, okay? Have a good time, take care. Okay. That's what we're doing here, mate. Yeah, you know what I mean? Sunshine, oi, oi! Where you off to, girls? You don't know, you're coming in here for a drink on me. Up where the atmosphere, up where the air is clear, let's all go fly a kite. When you send it soaring up there, all at once you're alive in there, with your wings on the breeze of the tops of the tree, with your fist holding tight to the string of your kite. Your turn! Pracujem tu, dá sa povedať, ako dobrovoľník a žijem na oveľa vyššej úrovni
ako keď som robila učiteľku na Slovensku. A to ma dosť bolí, že na Slovensku je práve takýto systém, ktorý vyháňa doslova do písmena všetkých schopných mladých ľudí zo štátu, aby teda išli niekam za hranice a tam žili ako dobrovoľníci, prípadne ako zametač ulice tu náš je úplne oveľa vyšším štandardom, skutočne ako učiteľ alebo lekár na Slovensku. S tým, že podľa mňa je to neprípustné, aby bolo niečo takéto porovnateľné, ale napriek tomu to prebieha. A keď chce človek niečo urobiť, tak musí postúpiť strašne veľa krokov, musí prejsť, aby teda niečo vybavil. Napríklad, keď telefonujete do firmy, tak sa vám tam najskôr ozve taká tá zvučka, že vyberte si, čo vlastne chcete, s tým, že nerozprávate ani s človekom. Potom zase z tej ponuky si musíte ďalší krok nejaký vybrať, s tým, že skutočne telefonujete asi pol hodinu, dokiaľ sa preklikáte cez také tie automatické hlasy, až sa dostanete k nejakej osobe. Takže tuto je, povedala by som, že tá práca na dlhé lakte. Pre niektorých ľudí sa to stáva taký začarovaný kruh, že potrebujem niečo, aby som získala niečo, lenže sa to v podstate nedá, pretože to je zase podložené niečím, ktoré potrebujem, no skrátka taký začarovaný kruh. Tí, ktorí boli, dajme tomu, oklamaní agentúrou, alebo mali smolu v Anglicku, že sa im stalo niečo zlé, tak podľa mňa vidia všetko úplne negatívne a čierne a preto vlastne zvaľujú to na takú anglickú mentalitu alebo proste na ľudí, na iných ľudí, ale s tým, že sa málokedy kto pozrie tak na seba a do vlastného srdca, že aha, že ako tak zrejme mne to nevyšlo, alebo ja som vinný, alebo lebo toto je možno. Neviem, či je to ľudská prirodzenosť, alebo či je to taká klasická slovenská vlastnosť, že obviňovať toho druhého. V podstate môžem povedať, že som šťastná, lebo mám prácu, mám tu ľudí, ktorí ma majú radi, mám tu partiu, mám tu školu, do ktorej môžem chodiť, mám koníčky, ktoré tu môžem pestovať, takže ja nemám problém. Mnohí tu prežívajú z toho, že chodia do Teska pred záverečnou a tam už sú potom obrovské výpredaje, že človek môže kúpiť za 10 pí chleba, potom, no v podstate všetko je úplne lacné, takže za libru sa dá nakúpiť 3 tašky. Takže na tomto sa dá dosť dobre šetriť. Prípadne viem, že aj niektorí chodia nakupovať do Teska. To znamená, že okolo, myslím, polnoci či kedy, už je všetok tovar, ktorý je po záruke vyhádzaný v kontajneroch, tak mnohí chodia tam a vyberajú a ako v podstate tým sa živia. Ako nie sú to veci, ktoré by boli úplne zlé, ale sú to veci, ktoré sú v podstate po záruke. Ale tak ako klasický Slovák, v podstate príde, zoberie, zje. A myslím, nerobia to len Slováci, hej, ale ako počula som o tom, že teda mnoho sa takto častokrát sa niečo takéto robí, takže no, možno pôjdem aj ja vyskúšať. No tak, keď to nie je nejaké úplne skazené, keď je to, ja neviem, 10 minút po záruke, tak ako volám sa Jana, mám 24 rokov a v Anglicku som už 6 rokov. Pracujem ako manažerka pre jednu firmu, ktorá predáva školské potreby a je to knihkupectvo. Trikrát mi ukradli kabelku a dvakrát ma napadli s nožom. Ale napriek tomu to neotriaslo mojou dôverou v ľudí, v Londýn a v to, že to dobro je tu stále v tých ľuďoch vo vnútri. Ten človek vedel, že o 3 ráno odchádzam z domu do práce a vedel, že pôjdem po tej a po tej ceste a tam ma zastavil. Pokiaľ sa človek drží v ústraní a predkladá o sebe nižší profil, tak si ho ľudia nebudú až tak všímať a nechajú ho na pokoj. Človek nesmie prísť nepripravený a musí vedieť, o čom ide. Ten rozdiel už neexistuje. Vôbec žiadnej, ste nepocítil, že Češi sú
ja nevím, možná takový vstřícnější a Angličané možná taky konzervativnější nebo tak něco. U mě už to vymizelo. Úplně. Ale nejsem teda Slovenka, jsem teda z České republiky. Jestli teda se sem někdo takhle chystá, říkám, připravte se, že to bude z začátku hard. Really hard. Jmenuji se Martin, v Londýně jsem se odsunul před 2 lety. Začal jsem jako au pair. 8 měsíců jsem strávil na severu Londýna, kde jsem se staral o 3 děti. Moje jméno je Henika, alebo Henka. Žijem v Londýně 12 rokov. Prišla som tu, keď som skončila vysokú školu v Košiciach. Ten prvý plán bol to, že som tu prišla kvôli tomu, aby som sa naučila anglicky a aby som si našla lepšiu robotu doma. Lenže po takých 6 mesiacoch, koľkokrát som sa vrátila domov a videla som, aká bola situácia doma, tak som sa stále vrátila nazad. A čím som tu bola dlhšie a koľkokrát som išla domov, tak som si potom uvedomila, že vlastne ja sa domov už asi nikdy vrátiť nemôžem. Proč hlavne tady sem, že tady sú možnosti, mnohem väčší možnosti v podnikání a vôbec ako ve vytváření čehokoliv. Ve očích jim úplně vidět, že tady čekají takové ty dolarovky ve očích. Zářej, myslím, že vydělají hnedka peníze, není to tak. Za školou to bylo tak, když jsem studovala právo, tu mi ho neuznávají, vtedy jsme ještě nebyli v EU. A keby som musela študovať odznova, by som musela robiť ďalšie 3 roky a platiť za každý rok 15 000 libier. Začala som to ako operka, keďže som nevedela anglicky. Po roku, keď som už niečo vedela, som si našla robotu v advertising company. Potom som robila po reštauráciách, po baru, ako všetci Slováci a Češi tu. Nikdy som sice nebývala so Slovákmi, tak som sa aj kvôli tomu naučila anglicky rýchlejšie. Potom, keď som mala 25 rokov, som si uvedomila, že asi už nechcem ďalej robiť po baroch a reštauráciách, tak som sa rozhodla, že pôjdem na školu. Vtedy som stretla aj môjho manžela, ktorého som si zobrala. On je zubár, tu v Londýne. A išla som na rok urobiť si make-up a špeciálne efekty. Som dizajner na kabelky. To je moja práca. No, keďže sme tu noví, tak keďže musíme vybudovať nejakú štruktúru. To znamená, začíname od spodu, ako robotníci, klinéri, šoféri. No, ale časom sa to vypracuje takisto, ako sa vypracovali Pakistanci, už vlastne vlastnia domy, nehnuteľnosti, majú property. Ďalej sú tu ľudia z ex-Jugoslávie, všetci, po vojne, čo bola v Jugoslávii, čo sú Srbi, Kosovo a všetci, Albánci, hrozne veľa Albáncov, proste celé Bulhári, Rumuni a proste kvôli tomu majú ten problém s prácou. Napríklad ja mám gymnázium, je to hrozne ťažké pro človeka, ktorý nemá vyučenie. Když je človek vyučený, tak chytne tady dobrou práci, pretože tady to oceňujú tí Angličani. Veľa Slovákov sem prichádza, ako sú počítačoví programátori, veterinári, lekári, zubári, ktorí si tu vedia vymeniť kvalifikáciu a začnú vlastne normálne život ako doma, len s 10-násobným platom. Musíte dělat všechno sám. Musíte se poradit sám, musíte být šikovný člověk, aby se to nějak chytil. Tuky nepomůže nikto, každý má své problémy a nikto se o každého nestará. Alebo si myslíte, že niekomu pomôžete a tá pomoc na zadne príde? Je tu možnosť pre každého a každý by to mal skúsiť a mal mať odvahu, hlavne seba dôveru a nebáť sa si trúfnuť na hotičo. Slováci sú dosť zakriknutí, dosť sa hambia. Neveria si, vyslovene si neveria, to je si myslím, že postkomunistický syndrom. Nemajú dosť odvahy.
som mala dosť šťastie tu. A keďže som sa vydala za doktora, tak je to OK. Bylo tady spousta lidí, poznal jsem spoustu lidí, kteří sem přijeli. Měli dost peněz, přivezli se sebou dost peněz, ale prostě nechytili se. Když někdo chce najít robotu a chce pracovat, tak si ji najde. Ľudia u nás nie sú na to zvyknutí, že musia pracovať a nemôžu si sedieť a piť kávičku. Proste musia pracovať a musia si tie peniaze zaslúžiť. Nebyli schopní proste sami si niekde sa na práci, sami si niekde chytiť. Musel by niekto chytiť za ručičku a ukázať im, tam máš práci. A proste tú konfidenciu v Anglicku musíš mať. To je najdôležitejšie to, no? Na to tvoje miesto čaká ďalších 50 ľudí. Tak oni si vyberú, ktorý je z nich najlepší. Jak ja som napríklad pracovala v robote, tak niekedy som pracovala aj 12 hodín, až 14 hodín denne. A mala som napríklad prestávku hodinu na celý deň. Čo u nás na to ľudia nie sú vôbec zvyknutí. Tá iskanie práce to je lítanie po celým Londýne. Když člověk nemá štěstí, tak může jezdit třeba až 2 hodiny do práce. Já jsem robila sekretářku v nemocnici, čiže jsem robila v štátnom, tak neexistuje, aby vás vyhodili. To tam prostě neexistuje a tu vás vyhodia hneď na druhý deň. No aj keď prídeš skoro do roboty. Prídete neskoro do roboty, alebo dokonca sa stalo aj to, ako sa stalo Ľubošovi, nášmu jednému kamarátovi. Našiel si robotu, chodil tam 3 týždne do roboty a potom sa mu stalo niečo s nohou. Mal niečo s nohou. Tak ho vyhodili z roboty. Tak ho vyhodili hneď na druhý deň z roboty, pretože vôbec neprišiel a pritom dal vedieť, hej. A to je kvôli tomu, že napríklad oni takúto robotu majú na čierno, hej. Ľuboš nevie vôbec po anglicky, tak umila rady v nejakej reštaurácii. Keďže máš takúto robotu na čierno, nemáš vôbec kontrakt, to znamená, že čokoľvek sa stane, alebo sa im niečo nepáči, alebo ty prídeš neskôr do roboty, oni ťa môžu vyhodiť, lebo ty nemáš s nimi kontrakt a oni nemajú na jeho miesto ďalších 50. Jinak jako člověk může dělat všechno možné, pokud je adaptabilní prostě rychle a rychle se učící, takže jako je v pohodě. No a já jsem tady taky dělal všechno možné. A zatím jsem na pozici kitchen porter, což je umývání talířů, prostě klasika práce v kuchyni. Ja musím povedať jedno, nechcem hovoriť, ako nechci byť zlá, ale musím povedať, že hrozne Slováko to príde a sú hrozne naivní. Oni proste prídu, majú napríklad 100 libier, teraz prídu, ubytujú sa, 50 libier stojí ubytovanie u nás, čo je najlacnejšie, príde na týždeň. Teraz chodia týždeň po meste. Myslia si, že si nájdu robotu. Chodia týždeň po meste, akože idú si nájsť robotu. Po týždeň si robotu samozrejme, že nenašli, hej, obviously. To je jasné. A ešte to nevedia ani hovorí po anglicky. A povedia, tu teda vyzerá, ja som si robotu nenašli, idem domov. Áno. Jestli sem niekto pojede nikdy, tak hlavne, aby ako umiel jazyk aspoň trochu. Koľko si poslal životopisov do anketúr? No asi 5. Aha, a ty si myslíš, že si 5. rozvu. Však si musíš pozvať a poslať aspoň 100 alebo 200. Aby jedna z tých agentúr ozvala. Plus ísť po okolo a pýta sa v obchodoch, v reštauráciách. Proste chodí každý deň a nie, že čakať a sedieť a potom a má pri sebe 50 liber. A potom idú doma a povedia, že v Londýne to takto vyzerá. Hej, a potom vlastne taký majú názor, hej. Hej, toto povedia. Byla jsem job center taky, scháněla jsem tam práci, ale tam většinou je to taky, že chtějí hodně často fluently English, což pro některé je těžký a chtějí tam taky experience Londýna. Firma si objedná nějakých lidí, odveze jich za Londýn a naslubuje jim prácu, ubytovaně a dá jim len tolko práce, aby mohli zaplatiť to ubytovanie a mali hledva na stravu. A preľaťala sa to tak dlho, že nakoniec nemajú ani na cestu naspäť. Čiže vlastne utekajú bez peniazy a úplne chudobní. Bez ilúzií, bez všetkého. Momentálne si nemám na žiadnu robotu. Zajtra odchádzam domov, minul som veľmi veľa peniazy a neviem čo ďalej. Je to dosť biedne, býva niekoľko ľudí na izbe, na madraciach. Platí nejaký 30-40 libier na týždeň. A vlastne tí cigáni im dávajú len toľko práce fakt, aby sa dokázali nájsť. Príchod Poliakov a všetky ostatné, takže musím čakať. Proste život.
jeho tady jako je takový průměrný jako s Čechama, kdyby to srovnalo. Ale nesmíte přepočítávat, protože 100% ne. Krásně to jsou peníze, když se to přepočítá na naše, ale tady je... Jídlo je tady hrozně levný, ale to zase oproti tomu zase doprava, příklad, kterou potřebujete každý den, tak to je hrozně drahá. Nič tu není lehké, nič tu není zadarmo a všechno je drahé. Ale to neznamená, že se to nedá prebiť alebo nedá žiť. Poznám tu veľa ľudí, ktorí sa chytili veľmi dobre a teraz majú 50 tisíc ročne, Liber samozrejme. A sú to väčšinou programátori, subári. Šťastie, praje odvážim, doslovne tak. Bývam pri rieke, mám pekné auto, s Katkou si chodíme každý víkend vonku. A ďalšia... Ale my sme tiež šťastnejšie, by som povedala. Asi hej, lebo... Lebo väčšina Slovákov potom... V tom asi tá výhoda je tá, že ja som robila asi 4 až 5 rokov som robila v centre, v meste, v kluboch, vo VIP. A v tom čase som spoznala veľa ľudí, ktorí sú promotéri alebo vlastníci klubov. Keďže ja sa vôbec nehambím ako na Slováci a poznám, mám tu hrozne veľa známych, tak sa dostaneme väčšinou však je zadarmo. Teraz do Jazz Clubu. Camden Town. Uvidíte. Pýtajte sa ma, že čím je známy Camden Town. Camden Town je známy tým, že je to oblasť, najlepšie cez víkend a v lete, kde sú markety. Predáva sa tam marihuana, predávajú sa tam magic hashish. Mushrooms, hashish, fajky. No proste všetky drogy. Sú tam pankáči, sú tam, títo Rasta. Všetko môže Rasta, Jamaikanci, veštice. A všetko, čo sa týka spirituálnych vecí, nie? Proste všetko, čo nie je normálne, je v Camden Town. S taxíkom, ale to bolo pred 8 rokmi. Išla som z diskotéky, išla som z diskotéky, z klubu a pred klubom stali taxíky. Ale tie nelegálne. Tie nelegálne. Nie čierne kaby. Čiže stále lepšie je objednať si ten čierny kap. Alebo potom kap cez normálny, kde čo majú office, minikap. Ktoré majú office, hej. Ty si takže ja som si vlastne zobrala taxík spred klubu. No a okradli ma. A to bola tvoja chyba, lebo si išla do toho taxíka a to si nemala. To je pravda, lebo mala som si zobrať ten čierny kap, to je pravda. Ale zase potom som išla, stopla som si čierny kap a ten mi pomohol ma odniesť domov. No vidíš. Keď ja som odchádzal pred 5 rokmi, pripadalo mi, že proste na Slovensku nebola taká sloboda prejavu. Novinári si nemohli hovoriť, čo chceli.
a hlavně pravdivo, co chceli. Mal jsem tle zkušenosti, mal jsem firmu na Slovensku a to jsem moje tle zkušenosti, kvůli tomu jsem já z něj odišel a ta sloboda mi tam dozvolila. A celkovo sloboda rozmýšlení, sloboda rasismus, nie je tu rasismus. Jsme určitě pro západní svět exotika, když jsme byli zaknutí 40 rokov v komunizme, takže vlastně nás nestrátávali a zrazu nás je tu plno. Takže jsme určitě určitým druhom pro exotika, chcú sa s nami rozprávať, chcú sa s nami zoznávať, chcú poznať našu kultúru. Veľakrát ma prekvapia, čo všetko vedia o Slovensku, o sametovej revolúcii a o všetkom tam, čo sa u nás doma stalo, pomale viac ako ja niekedy. Takže sme určite pre ne zaujímaví. Naša vláda proste neumožňuje mladým lidem prostě se rozvíjet prostě a podporovat je v tom, v podnikání a vůbec. A když to tady jo, prostě. Angličani ty se baví teda úplně takovým stylem, že ty se dokáže tak jako vypít, popít, že to je, že to je prostě během hodiny jsou tak čískaní, že už pak s nimi není žádná zábava. V autobusoch hážu na vás hranolky. Ale obťažujú vás otváraním piva, že vás oblejú. Vyslovene taký bullying, ale nie, je to vyslovene ojedinele, stáva sa to, ale je to vyslovene ojedinele. Všetko je na kamerách, vedia ich potom chytiť. Začiatok policajného štátu, určite. Je to určite začiatok policajného štátu. A tie kamery sú naozaj všade, sú koordinované z centier. A vlastne, keď v centre niečo uvidí, že sa niečo deje, tak tam vlastně přijdu policajti a to vyřeší. Velká chyba je to, co robí Slováci, co jsme já nikdy nerobila, že oni tu přijdou a například 3 roky, 4 roky, 5 rokov, jako všetci tu oni, ještě Patrik, oni stále bývají spolu. Stále bývají Slováci spolu, stále se spolu zgrupují. Bývají v jednom dome, chodí do českého pubu, chodí spolu vonku, mají frajerku zo Slovenska v Čech, oni se vůbec nějak A tím pádem se nenaučí ani po anglicky, nevedia dobře po anglicky. A stále budou tam, kde budou, lebo stále jsou s tými lidmi a musí, když se chceš někde dostat, tuto, musíš být s lidmi z Anglicka a z jiných krajů, nejen s Slovákmi. Děvčata to mají v Londýně lehčí jako chlapci. Určitě. Lebo děvčata se tak víc, nevím, prostě... Děvčata jsou trošku... Priebojnější. Asi. Jsem povedala. Jsou priebojnější. A skôr si najdu robotu, jako muži od nás, si myslím. Od nás chlapci to stále, prostě jim to trvá 5 rokov a stále se tam, kde boli. Čo si myslím o mentalitě našich děvčat? Mali by si viac veriť. A hodí svoju laťku trošku vyššie. Určitě si inteligentné a pěkné dost na to, aby si mohli dovolit, co chci. Mě vadí, jaký jsou u nás ľudia. Lebo keď prídem domov a vidím, aký jsou všetci leniví, ako sa všetci na všetko stiažujú, ako ľudia sedia v obchodu a bak je servis a nikto nechce robiť nič, ale všetci sa stiažujú. To je pravda. To mi ide na nervy. Nezarobili sme lebo nič. Ale zase som, ja som veľa cestovala a poznám veľa ľudí, bo som stále niekde chodila. Tak my sme si za tie peniaze užili. My sme si proste užívali, áno. Vo veľkom. Takže tak. Keď som hľadala tento dom a som chodila po agentúrach a po vlastníkoch domu, tak sa ma všetci opýtali na to, či som z Poľska. A keď som sa opýtala prečo, tak mi povedali, že majú tú zlú reputáciu, čo sa toho týka, že hlavne chlapci, lebo všetci robia na stavbách, a ich celoživotný zmysel tu je zarobiť peniaze. To znamená, že oni idú robiť na stavbu 10 hodín, potom sa prídu doma, sa najedia, kúpia si 50 pív a sa opijú. No, ale Slováci sme akože, my máme lepšiu reputáciu, nie? My zase nie sme takí, že... Aj tu žijeme všetci 15 spolu, ale všetci si spolu pomáhajú a všetci sú ako jedna veľká rodina. No nie, Katka? Tak si myslím. Rusko, tu v Londýne je 500 ruských milionárov. Tu nevidíš Rusov, ktorí prídu akože na také roboty, nie? Tak, ja som to nestretla. Nevidíš Rusov robiť nejaké také roboty. Oni buď sú doma, ale potom tu, čo vidíš Rusov, sú tí, ktorí majú peniaze a prišli tu kúpiť nehnuteľnosti a prišli tu robiť biznes. London is great for opportunities. For, you know, making
money for trying to achieve something in your career, in your life, and it helps. It has great universities here as well, so I mean it's good for young people. But sometimes it's something sad happens. Like today, I got my bag stolen, and it's really bad experience for me for the past 2 years. So that's why I'm very sad today. But apart from this, London is great. I hope you enjoy it. We found our bags! Отворим трубу. Открывай. А что это за мусорка? Не в кафе ли? О май гад, this is horrible. How could they do this? Look. They opened my wallet and, well, they, I mean, of course, like, of course they took money. That guy, he told that the bag is... Look, they took all my credit cards and everything. But left telephone card. Yeah, at least I could call my mom and said how sad I am. This is really, I'm sorry, but this is fucking hell. How, oh, look, they opened everything. They were looking for money. Oh, fuck. It was some 50 quid, but, you know, I also had some, you know, credit cards. Well, I stopped it already, but anyway. This is, that's horrible. This is London, you see, you have to pay for everything. For being in London. And it's just like a few steps from Oxford Street. That's horrible. We saw that he took my bag first and then in 10 minutes he took back of this girl. Usually such people, they put bag that they don't need in the rubbish bins. And we found my exactly in the rubbish bin. Yeah, we didn't find another bag back of my friend. What? Okay, hope we do. Just take that for you. We'll find it, I hope. My mom, she's a lawyer. It's really a pity that she's not here. Marek je bodyguard. Marek je bodyguard. Nie, Marek, jak to Marek. Marek robí pre jednu firmu, pre jeden sieť, proste to je obchod, ktoré predávajú diamanty. Áno, dám ochranu, robím ochranu pre obchod s diamantmi. Áno. Vigis tam má Lamborghinis a Ferraris a Vigis hrozne veľa spevákov a hercov. A dúfam, že si nejaká herečka všimne a potom si ho zoberie za muža. Už si ma dokonca aj všimli, ale ja nemám zájem. Ja by som sa rád vrátil, ale už len pomôcť druhým ľuďom, aby sa mali lepšie doma. Z té doby, co jsem sem přijela, tak už párkrát jsem chtěla se zbalit a jít zpátky domů. Není to tady, nejsem tady jako nějak v růžových peřinkách, nebo jak to mám říct. Chtěla bych se podívat domů. Ale ostávám tu, protože tu sa máme. Lebo ty si zarábil viac peniazy, preto. A tu má človek väčší potenciál, než dosiahnuť zatiaľ. Ten prvý rok je fakt ťažký, aby sa prebojoval, lebo je tu veľká konkurencia, to je pravda. Ale kto má veľkú vieru a silné predsavzatie, určite to dosiahne. Áno, to bolo veľmi pekné. Čo je dobré, že tu keď pracuješ a si usilovný, tak si ty peniaze zarobíš a niečo si iba bude. U nás, ja som skončila právnickú školu, u nás budeš chodiť do roboty, si usilovný a pracuješ a zarábaš 10 000 na mesiac. Toto je čajček pre môjho milovaného. A nepozeraj na mňa. Áno, no, sa páči. Asi tak. Čau. Čau. Bola tu telka? No, tu je. Nie. Povedz niečo. Nie, že to je sranda. Počúvaj to. Počúvaj, Lucka. Choď len do izby za ňou. A povedz hello. Lucka, povedz, že robíš v restaurácii a či si spokojná. Ne, Katka, to odo mňa nechví. No a toto to presne hovorím. Však normálne, počúvaj, to je normálne. Ako... Teraz to poviem. Toto hovorím o Slovákoch. Nemajú vôbec v sebe žiadne, no, majú, môžeš aby niečo teraz povedali, aby niečo urobili. Všetci sa hambia, nikto nechce nič povedať. Prečo? Teraz som normálne. No povedala to za mňa. Ale vážne, všetci dole, jedem povedať dole do toho. Prečo nie? Povedz, aký máš názor ty na Anglicko. Si spokojná tu? Negatívne. Určite som spokojná, jasné, že som spokojná. Povedz, že si spoznala koľko pekných, mladých a príjemných ľudí. Máš tu zlú skúsenosť nejakú? Máš zlú skúsenosť, či nie? Mám to nejak rozpíliť?
chlapujú mesiac frajera a Katka tiež. Takže angličtina sa nám išla veľmi rýchlo. Za tých 12 rokov som sa hrozne naučila to, že si... Samostatnejšia. Som sa hrozne samostatná. Doma som taká nikdy nebol, u nás doma takí ľudia nie sú. Teraz, keď mi niekto povedal, že idem do Brazílie zajtra, pobalím si kufár a idem sama. A vôbec sa nebojím. Anglicko vás naučí samostatnosti určite. Musíš. Samostatnosti. Lebo ti nič iné nezostáva. Samostatnosti určite. A nespoliať sa na iných ľudí, len sama na seba. Chceli by sme len povedať, ale že nám sa tu ale páči a nechystáme sa zatiaľ domov. Robí sa tu raz za mesiac party pre Čechov a Slovákov. Je to v King's Cross. To je jedna prenajatá veľká hala, taký spôsob, ako takedy boli u nás tieto plesy. Dá sa povedať. Kde majú dlhý stôl, oni donesú... Košická bužňa. Oni donesú proste tie drinky zo Slovenska. Nemajú žiadne náklady, donesú drinky zo Slovenska. A predávajú za libru 50 soft drink a za 2 libry alkohol v plastických pohároch. Toto, akože oni to nezáleží na tom, že ako to vyzerá, oni sa chcú zabávať, oni sa chcú opiť a chcú byť spolu a počúvať slovenskú hudbu. Tyčinky, chrumky, kapusnice, guláš a porobne, nie? Toto tam majú. A veľa týchto ľudí sa aj bojí. A veľa ľudí tam ide, že tam minule bolo na... My sme tam boli s Patrikom rozdávať letáky raz, bolo tam 800 ľudí. Večer tu bude to, aby si mohli kúpiť marihuanu a v lete všetci ležia na tráve zvolení. Môžeš, keď do toho dáš všetko, samozrejme nie. Čo robíš, čo si, ako sa oblečieš, ako budeš vyzerať, čo povieš, nikto keď to neodsudzuje, môžeš si akceptuj. To je tak komunizm, ako sa nevedeli, čo to znamená, nejde? Ale ak tu prídu a majú, neboja sa, majú predsa za tie, vedia tu veľa dosť. A držíme im pán. Zdravím Slovensko, som teraz v Anglicku, v Voskom múzeu, je to perfektné, je to úžasné, sú tu všetky hviezdy a neviem, čo ešte všetko. Čau. Takže pracujem v Tescu, ako picker, takzvaný. Pripravujeme tovar potraviny na expedíciu. Ten život na Slovensku, to sa nie, stále sa všetko zdražuje. Keby človek také peniaze zarobil na Slovensku, tak by to bolo fajn. Všetko je tu, dalo by sa povedať, dobre. Akurát ma hnieva jedna vec, že tam, kde robím, aspoň sa k Slovákom správajú Slováci veľmi zle. Pokiaľ ide o manažerov a o vedúcich pracovníkov, sú Slováci a dalo by sa povedať, že sa po Slovákoch vozia. Right back, you know?
Jenna Anderson. Hello.